Čau lidi, vítam z tohto videa. V tomto videu si ukážeme takú radu ako si stiahnuť CS1.6. Counter Strike 1.6, to by to nepochopil. Tak, v popisku budete mať stránku, kde to stiahnete. Zatím si to napríklad kotelna, cez kotelnu, áno, to bude. Tak. Tak, potom dáte túto download, zmačknete to. Chvíľku to bude načítať. Potom stiahnete to prvé. Sa vám potom zatvorím. Potom sa vám to stiahne. Stiahuje. Ja to už nebudem stiahovať. A potom sa vám ukáže toto. Potom dáte ďalej. A akú všetku chcete. Ja dám si, ja si dám nastaviť grafiku. Tak, všetko je to naštetlo, ako to má byť. Tak, potom dáte ďalej. A potom kam to chcete stiahnuť, kam. Tak ja poviem do Cčka, tam, ja už mám Cčko, tak už nič. Potom to ďalej, potom chcete češtinu, módy a démódy. A kto nechce módy, tak to originál, ďalej a potom install. Potom sa vám to nainstaluje, už to nebude vzťahovať, už to mám. Potom sa vám ukáže normálne toto. Na to kliknete, potom sa vám ukáže toto. Zatím sa vám ukáže toto. Takže celý CS-ko, toto. Máte to a potom ešte ukáže vám, ako to nastaviť proste. Poďte na nastavenia. Toto si necháte všetko, to máte, ako hýbate, streľate také, to necháte myšku. Ja som si dal na automaticky a ja to mám na 12.9 pohyb myšky rýchlosti. Zvuk, ja mám takto, ja som si dal vysoký, grafika, ja mám D3D, je to aj zle, ale je tak dobre na hranie, hlas. Ja mám také, halo, tak. Samek, ja nemám zámek. Multiplayer, ja sa volám Risa Berky a tu si môžete vybrať, ako chcete, modrú, oranžovú, modrú, svetlomodrú a také. Veľkosť, ja si dám malé, lebo mi to prekáži. A toto je modré. Ja si dám svetlomodré, mne to je taký výraznejšie. Toto je APK, OK? A máte to. A tu máte servery veľa. To je internet a tu máte, potom sa vám ukáže tak veľa serverov. Vidíte? Toto tiež máte. A to máte históriu, čo som už hral. Ja som hral AIM, Megapoop 2, War 3 Ultimate, Old School, ABP a také. Tak, jak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber, aj koment. A tak ja sa vás zdravím, tak zatím u ďalšieho videa sa vidíme, tak čau.